Mladý čert Lucifu chodí po svete s tanečnicou Betkou, medveďom Rumpom a koníkom ako ich principál. Rohy má schované pod čiapkou a chvost zastrčený v nohaviciach, na kopite starý škrpál a iba čerti v pekle vedia, že patrí k nim. Stojte, nechoďte tam. V lese šarapatia zbojníci. Pokiaľ vám je život milý, choďte cestou okolo lesa. Je tam však iba úzka lávka cez potok. Betka, vy s medveďom les obídete a ja si v hore nejako poradím. Betka najsamprv nechcela ani počuť, ale keď si spomenula, že Lucifuk si dostiaľ naozaj so všetkým poradil, nakoniec súhlasila. Lucifuk si chcel vyčarovať Betku a medveďa, aby nebol na zbojníkov celkom sám. Čarovanie ale zase nejako poplietol. Pekelný vrátnik i hneď porozumel čertiemu odkazu. Ešte si vás troška premením a vrhneme sa na zbojníkov. Ale zasa čarovanie poplietol. Ja sa radšej premením sám. Neubližujte nám, sme iba chudobní cirkusanti. Nemáme ani groša. Presvedčíme sa. Nič tu nie je. Tak nám zahrajú krásne, veselé predstavenie. A keď sa nám nebude páčiť, tak ich... Krpán, ty sa do toho nepleť. Zbojníci mysleli, že sa ich cirkusanti boja. Toto nie je žiadne predstavenie. Lucifuk zase poplietol kúzlo. Konečne sa mu to podarilo. Veď je to čert, zľakli sa zbojníci. Teraz vám ukážeme predstavenie. Ha, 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 ha.
Medveď s Betkou zatiaľ obišli les a netrpezlivo čakali. To bolo radosti, že Lucifuk šťastne prešiel lesom. Ešte väčšiu radosť mala Betka vtedy, keď ju Lucifuk uistil, že z bojníkov sa už nemusí nikto báť. Videli vraj nejakých čertov, čo si ich odniesli. Peniaze, čo po nich zostali, rozdáme chudobným ľuďom. A tak sa na ďalšiu cestu vydali tanečnica Betka, medveď Rumpo, koník a Lucifuk, o ktorom nikto netušil, že je to syn samotného Lucifera. Čo ich na púti svetom asi ešte čakal.